Krásny deň. Dneska v tomto krátkom videu budem zdieľať svoju najťažšiu prekážku, ktorú som v rámci svojho podnikania musela prekonať. A tou mojou najväčšou prekážkou v rámci môjho podnikania bolo práve nastavenie mysle. Musím povedať, že v rámci svojej rodovej línie si nesiem určité zranenia a dôvody, prečo nie je bezpečné podnikať. A to bol hlavný dôvod, prečo som ja vlastne aj odkladala v rámci toho svojho života to podnikanie a vravela som si, že nikdy nebudem podnikať. A strávila som 10 rokov práve vo výrobných firmách ako manažérka. Ale potom sa stali životné udalosti v rámci môjho života, ktoré ma postavili znova pre túto otázku a postavili ma pred otázku, či teda idem zostať v tom, čo poznám, to, čo som doteraz budovala a budem stále zamestnancom, alebo začnem podnikať a začnem robiť niečo, čo vyživuje aj moju dušu, čo mi prináša radosť, čo ma baví. A nebude to len o tom, že sa nejakým spôsobom živím. No a ja som sa vtedy v rámci toho všetkého, čo sa udialo, rozhodla, že áno, že pôjdem do podnikania, ale tú najväčšiu prekážku, na ktorú som narazila, bol práve môj mindset a nastavenie mojej mysli ohľadne peňazí, ohľadne majetku, ohľadne toho, že môžem prísť o majetok, že nikdy nebudem dosť dobrá na to, aby som zarábala veľké peniaze, že v rámci podnikania je príliš veľa faktorov, ktoré neviem ovplyvniť, ktoré neviem kontrolovať. A proste všetky tieto veci ohľadne úspechu, neúspechu, dovoliť si byť, vidieť a verejne hovoriť o veciach, o súkromných veciach, o vlastných zážitkoch, o svojej vlastnej transformácii. To všetko pre mňa boli neuveriteľné prekážky, ktoré som veľmi ťažko prekonávala až do doby, kým som nespoznala Psyche. A Psyche bola práve tá metóda, ktorá je poprvé jednoduchá a je po druhé účinná. A je to metóda, ktorú som sa mohla naučiť ja sama, tým pádom som nebola závislá na nikom inom, kto by mi s tým môjim mindsetom pomohol. A od doby, ako som začala používať Psyche, sa môj život naozaj začal výrazným spôsobom meniť, pretože sa mi podarilo meniť svoje myslenie a tým, že som začala meniť svoje myslenie, som mohla začať meniť aj tie činy a to konanie, ktoré nasleduje alebo vychádza práve z toho nášho myslenia. Takže toto bolo pre mňa najťažšie a v rámci podnikania asi každá podnikateľka bude zdieľať, že podnikanie je najväčšia sebarozvojová škola a je super, ak si podnikateľka alebo ak si aj bežný človek a máš pocit, že v rámci svojho života naozaj máš nejaký ten kolobeh myšlienok, ktorý ti nevyhovuje, ktorý sa ti stále opakuje, ktorý stále upadáš do nejakého toho blúdneho kruhu myšlienok, tak potom práve metóda Psyche je jednou z tých, ktorá ti výrazným spôsobom môže pomôcť. Mne pomáha mojim klientom a môže pomôcť aj tebe. Ak sa tak rozhodneš, všetky informácie samozrejme nájdeš na webe www.oslobodsvojmysel.sk.